Dnešné natáčanie je na adrese Stará Baštová. Fotografku Moniku stretávam už na ulici a pridáva sa aj kameraman Marek. Realitný maklér Tomáš Sekeli, ktorý nás sem do centra zavolal, čaká na prvom poschodí. A dúfam, že nám varí aspoň teplý čaj. Bez dlhých rečí, do práce. Dohodneme sa na scenári, to mi zakúri v piecke a ideme na to. Ostrá. Byt je krásny s drevenými podlahami a vysokými stropmi. Pred pár rokmi bol prerobený a jeho dominantou sú tehličkové obklady. Ak chcete aj vy zažiť hrejivú atmosféru staromestského bývania, tak mi zavolajte a dohodnite si so mnou obhliadku. Teším sa na vás. Ahojte.